Ahojte, vítajte pri unboxingu novinky od Goalcards a je to séria 2 sezóny 25-26 a konkrétne teda Retail Box. Ja sa na to veľmi teším, vždy keď vychádzajú nejaké nové karty, je to vždy vzrušujúce a nie je nič krajšie ako otvárať nové produkty. Takže poďme sa na to pozrieť, určite sa máme na čo tešiť. V tomto retail boxe sa teda nachádza, tu máme teda nejaké plnenie. V boxe je 12 balíčkov po 8 kartách. Pokud je v balíčku silnejší karta, môže byť v balíčku menej karet. Plní naleznete na tejto stránke s tým, že ja tu aj to plnenie teda mám, tak aby sme vedeli, že čo teda by sme tam mohli aj nájsť, tak v jednom boxe 72 base kariet, je tam 12 paraleliek canvas, potom sú tam aj nejaké limitované karty do 10, basky, team goaly, tiež nejaké inzerty, goaly tandem. Na to sa teším, to bude veľmi zaujímavé, pretože v tejto druhej sérii bolo veľa golmanov, ktorí pravidelne nastupuje v Extralige. Jedna puzzle karta, to bude super, puzzle teda bude pozostávať z 9 kariet celé, s tým, že tam môžeme nájsť buď teda Jihlu ako šampióna prvej ligy z minulej sezóny, alebo respektíve z tejto sezóny, alebo teda tam bude Havírov ako víťaz druhej ligy. No a potom bude tam minimálne jeden podpis do 25 v limite, team goaly, auto, 1:5 boxom, goaly tandem, captain assist, to bude memoška, na to sa tiež veľmi teším, bude buď v limite 15 alebo 5, a tam máme šancu buď 3:5 alebo 1:5 ju trafiť. No a jedna base karta one of one tiež 1:5. Tak poďme na to, myslím, že produkt ako taký máme predstavený a teraz už stačí iba sa pozrieť, čo sa v boxe nachádza v tomto konkrétnom. Tak toto vyzerá, máme tu teda 12 balíčkov. Dám sem takto na bok. Je to zase niečo iné, ako poznáte od Sportzo, hej, to balenie a také ručná výroba. Takže prvý balíček, mal by tam byť teda 8 kariet. Ako som to otváral, nepamätám si. Tak to nejako, že by som to otvoril. Dobre. Prvý balíček, tak čo sa týka dizajnu, rovnaký ako prvej série, máme tu Gutwalda pre porubu, koláček v setín, no a toto je teda prvá puzzle karta. A toto je teda práve teda z toho jihlavského puzzle. Víťaz, takže takto nejako to bude vyzerať. Máme tu označený teda ten kúsok. Ideme ďalej na bejsky. Kúdelka Sokolov, Šlechta Sokolov, Vlček Tábor, Chludil Zlín, a Všetečka Frídek Místek. Skúsime to ja takto nadvihnúť. Dobre, podarilo sa mi nezlikvidovať. No a ideme na to. Iránek Dukla, Čech Kolín a máme tu rovno podpis Frídek Místek, Michal Schnattinger. Tak to je bomba, golmanský podpis signature 24 z 25. Si ho sem aj pekne dajme. Môžeme si dať teda aj tú puzzle kartu. Takže prvý hitík vonku. Máme si sem teda aj puzzle kartu. Jedna na box, takže také jednoduché to nebude dať dohromady. A tu máme už kanvasku. Pozriem sa, že či sme tu mali nejakú kanvasku, ktorú som prehliadol. Mali sme, áno, nedelku. Tam je taký troška iný povrch. Takže Pšerov, Luboš Rob, dobré meno. Gerich Frídek Místek, Baláš Chomutov, Zeman Dynamo a Žmola Litomieržica. Takže toto je teda kanvaska. Paralelná verzia k Basecam. Takže ten podpis máme vonku.
Už asi preletíme tie bejsky. Budú nás zaujímať práve tie inzerty. A máme tu ďalší podpis, a je to Team Goalie, Matiáš Mařík. Wow. Tak to je bomba. Tak to je plnenie jak blázen. Sami golmani. Dúfam, že budeme mať také šťastie aj pre ikoch. Takže Mařík v limite do 25, 7 z 25. Tábor. Dvaja golmani. A tu máme potom bejsky. Pozrime si teda potom ešte tie limitky do 10, ktoré doplňajú samozrejme tú prvú sériu. A tu máme ten krásny insert Goalie Tandem. Tak toto je nádhera. Ako naživo to vyzerá výborne. Biehul a Pešout. Toto keby bolo podpísané, no, tak tu je nejaký popis o golmanoch. Tak toto je nádhera. To je krásna karta. Fakt. Naživo to vyzerá naozaj super. A tieto teda môžu byť aj v limite. Toto je, nevšimol som si aspoň teda, či je tam nejaký limit, ale tuto nie. Toto bude tá základná verzia. A potom už iba bejsky a kanvaska. Máme tu ďalší Goalie Tandem. Tentokrát je to Dukla Jihlava, Maxim Žukov a Adam Beran. Nádhera. Dva podpisy sme už mali. Tak asi sme končili. Ešte nás môže trafiť aj nejaká memoška. Tu sa mi... tak pozrite sa, tu niečo je. Necháme si to na záver. Dalo sa mi, že balíček je troška ťažší. A tu máme prvú paralelku a je pre Vsetín Matej Stritecký, pre mňa ťažké meno. A je dokonca 7 z 10, takže takto vyzerá limitka pre Vsetín. A Viktor Hybl. Že sú tu aj trénerské bejsky. Desiatkový limit. V tom boxe za 960 korún sa dá to teda naozaj dá nájsť veľmi veľa. Už máme dva podpisy. Limitku. Vyzerá to tak, že máme aj memošku. Takže keď budete mať šťastie, tak sa vám to naozaj oplatí otvárať. Ďalšia desiatková Daniel Minister Pšerov. Bejsky. Potom si to môžeme nejako zhrnúť, že čo teda sa tam dá také zohnať. By som povedal, že za málo peňazí veľa muziky. A máme tu ďalšiu paralelku a je to Oskar Lisler, tentokrát pre Litomierice. Ja myslím, už som mal tendenciu povedať, že Kladno. Takže tak ako bolo napísané plnenie, to bola tretia desiatková karta. A máme tu Team Goalie Jozef Nemeček Pšerov. Takže ďalší inzertík s tým, že ale tento inzertík sme mali aj v prvej sérii. Takže je to na doplnenie zbierky. A ďalší insert Team Goalie Daniel Král Sokolov. Pozerám, či nezahliadnem toho Subena na bejske, alebo teda aj Korženáš, takisto Kacetl sa nachádza v tejto sérii, takže máme sa na čo tešiť. Podpísaný Kacetl, podpísaný Suben, takisto Svoboda a viacero iných dobrých mien. A tretí, a tu máme Ondřej Kacetl, Team Goalie, Frídek Místek.
bomba. Že trafiť aj na bejske one of one jedného z týchto korenáža, Kacetla, Subena, to musí byť bomba. Takže poďme na to posledný balíček. A tu máme Lukeša rovno ako prvého. Takže skúsime teda ísť takto. Tu už budeme mať asi tú hrubú kartu. Je to tak. No a poďme sa na to pozrieť. Mala by to byť teda jedna tá z verzií buď asistent alebo kapitán. Captain Memorabilia. Pozrite sa na to, ale tá brutalita, ten odraz. A teraz buď to bude teda podľa plnenia Captain Assist, to bude buď 15-kový limit alebo 5-kový. Takže tu máme nejakú bielomodrú. A je to Lukáš Pech, tak toto je bomba karta. Aj tá fólia na tej karte je teda nenormálna. Lukáš Pech, tak toto si chcete vytiahnuť. Wow. A je to v limite do 5. 4. z 5. Tak toto je nádherná karta. Tak už len za toto sa oplatí to otvárať. Toto je teda konkrétne 1 ku 5 boxom sa dá vytiahnuť 5-ková kapitánska alebo asistentská takáto memoška. Takže toto je vrchol toho boxu. Takže si zoberte, že memoška, 2 podpisy do 15. Potom sme tam mali tieto limitky. Tieto bejsky si ešte upracame. Mali sme tam 3 limitované karty do 10. Plus teda nejaké inzerty. Nie je ich zbytočne veľa, aby ste tým neboli zahltení. Proste bude to aj celkom zložité dať dohromady. Tieto team goly sme mali 2. A tieto golmanské golden tandem sme mali, goly tandem sme mali 3. A plus tam potom ešte bola táto puzzle karta, 1 z 9. V tomto prípade ich hlava ešte môže byť aj havířov, takže bomba. Ja sa teda s vami rozlúčim touto kartou. A dole v popisku budete mať teda aj link na našu skupinu, kde budeme tieto boxy otvárať v breakoch a takisto na predajcu. A myslím si, že môžete teda sa tešiť ešte na jedno prekvapenie, keď prídete do breakov k nám, tak bude tam ešte nejaký zaujímavý bonus v nižšom limite, ako sme dneska videli. Takže odo mňa je to všetko. Veľmi sa teším na novú sériu a dúfam teda, že sa vám unboxing páčil a karty si nejakým spôsobom zoženiete, zabezpečíte. Majte sa pekne. Čaute.